No, takže OK ľudia, pokiaľ sa mi stiahne táto hra GTA 4, pretože chcem natáčať videá z GTA 4 a popridávať tam nejaké módy a tak ďalej, tak si zatiaľ urobíme reakciu na Patrick Game SK. Čaute, moje meno je Šandy, ja vás vítam v dnešnom videjku a v dnešnom videjku tu ideme reagovať na Patrick Game SK. OK, ideme na to. Tak, idem napísať Patrick Game SK. Máte 373 odobrateľov. Sorry. Donedávna som videl, že tu robil aj živé vysielanie GTA 5 Online. GTA 5 Online Domik Šmatar Beba I'm Live Warzone Mafia 3. Ale ja to nemám ešte tak domyšlené. Mne sa páči, že keď otvoril tú bránku, tak tam ako tá pesnička bola odrezaná, vypnutá a až potom sa zapne. To sa mi veľmi páči. Aj dobrá pesnička do pozadia. Mne sa veľmi toto páči a je to aj trošku aj vtipné, že všetko OK edit, ale akože oni idú s tým autom, ale už vidno cez tie okuliare, cez ten odraz, že sa nehybu ani tie stromy, čo sú tam vzadu, ale ináč OK. Ese es paz, ¿no? Rositas, me da paz. A hlavne toto. Odsek 51. Ese es paz, ¿no? Teraz neviem, tá logika, že auto ide po ceste a zrazu niekto len tak prebehne cez cestu. Rositas, me da paz, no. Ej, już ja są mafia. No, musimy dać drugą, no wypada do ciebie. Ale OK. Dobrý edit. Aj skvelí chlapci, skvelí herci, tak by som to mohol nazvať. Ja som się wciął. Lebo ťa vyhodím z práce. Vyhodím ťa z práce. Ej, ideme do baru po cestku. Vyhodím ťa. Tu. Rozmyslej poriadne. Nechcem to sladké. Neboj sa. Ale tak to. Naša stipterka. Zatancujem. Napríklad tu taká aj malá chybička, že tu je Vinea a tuto Lukáš dáva, že sprej. Zatancujem. Metaj, na to máš. Tuto vidíte, tu sú spreje, ale tu je Vinea, prečo nenalial tú Vineu, chápeš?
Jaj, či to zmiešané, aha. Tak sorry. OK. A jednu videju. Koľko to bude? 1010. Takže na mafiánov a na šéfa. A výbuchy zo... Áno. Oho. To už Clash of the Stars, no. Daj to. To čo, kedy ma prídu zachrániť? To čo, som tu 3 dní. Na telefón. To polystyren. Ale OK, no. Takzvané Nokia 400. Pablo, Áno? poď ma zachrániť. Som zo svojho ukrytu. Vieš, v tom dome Bucherové dupie. Čakám ťa. Už idem. Ja som stopil, pretože som si myslel, že tam bude Patrik, akože... Či náhodou tam není nejaká chyba, ale není. Tak OK. Díky, Mravko. Ďakujem. Nevieš, kde sú Jones, oni? Áno. Kde? Kade sú? Ako to vieš? Videl som ich. Lebo som tam... Terku. Robíš hambu? Čo robíš? Dá som ísť. To nič, pôjdeme tam a tam ich všetkých postrieľame. Áno. OK, akože všetko dobré. Všetko tak, ako má byť. Celá tá séria Mafii. OK. Akurát až na tú vineu. Na ten polystyren. Ale OK, no. Je to skvelé video. Dobrý edit. Ale OK, dobre. Vážne, podporujem takúto tvorbu. OK, ak sa ti videjko páčilo, zanechaj tu like, zanechaj tu odber, zanechaj tu komentár. Tak čau.